Dovoľte mi, aby som vám prezentoval výsledky svojho vyšetrovania. Ja už to nevládzem, šéfko, to on musí furt s týmito debilnými kecami začínať. Ale Bobrovský, ty sa upokoj a Vyšný, ty pokračuj, no. Tak, v prvom rade som rád, že vzácny papirus sa šťastne našiel. No. A ja som veľmi rád, som aj ja rád, pretože už som mal podozrenie, že sa tu záhadne strácajú všetky dôkazy. No. Nestratil sa, len sa záhadne premiestnil na záchod. Čudné. A s pomocou svojho známeho egyptologa sme rozluštili hieroglyfy. Hurka. Hurka. Hurka! Budovať a brániť, buď pripravený, vždy pripravený. Či? Teraz vám prečítam životopis faraóna, ktorého telo leží v našej vyšetrovni. Je to dlhé. Počkaj. V meste Giza žil faraón Tutanchamses. Mm. Už ako 7-ročný sa stal faraónom. Žil ako boh a ako krutovládca. Mal obrovský hárem, kde boli ženy z celého sveta. Nemôžeš už konečne prejsť k môjmu bicyklu. No čo je tam o ňom? A vlastne ďalej už to ani nepokračuje. Akože? No, niekto ten papirus na záchode poškodil, otrhol druhú polovicu. Čože? Ja som to nebol. Či?